sa koná už 4. rok. Minulý týždeň tu bolo cca 37 detí, z toho 2 brankári a 35 hráčov. Chvala hala mu dozvolená. Jakub Škantar, to mladý chlapec, ktorý naozaj sa učí a myslím si, že dobre si robí svoju prácu. A Jožka Tomčaka poznáte, je to extraligový hráč, ktorý hral minulý rok v Piešťanoch. V bowlingu a squashi. V bowlingu bude ubytovaná partia chlapcov alebo chlapci, ktorí sú starší. Nafotené plagáty, ktoré majú od nás zadarmo, plus kartičky, ktoré majú od nás zadarmo a doplatte si 10 € na USB kľúč, na ktorom bude... Kožu, tam. Vedľa. Čolek tam, Leo tam, tam, kožu tam. No poď. Ďalší fešáci. Môžem prejsť? Jasné. Ja som chcel, že iba deti hlavno. Ja neodpovedám. Tam vedľa. Meško tu. Tam. Meno? Halama. Tam. Melon. Tu si, pozri, ale musíš chodiť od toho ďalej. Erik, tu. Sirotka, ty si meno, tam ideš. Iba deti, môžem prosiť? Iba deti. Poď, hop, poďte tam, chalani, poďte tam. Neboj sa, poď. Poď, Viktor, tam ideš. Tak, super. Majo, tam. Tak, ty sa voláš? Ronky, ty si... Ronky, tam si. Hop, Zoldy tam. Meno? Ako? Štrbík tam. Boris tam. Meno? Brezani. Brezani? Tam. Petrik, no, nech sa páči, Matička, poďme. Meno? Marian Krejčík. Keď tam ideš, Kejsi. Dobre, tam ideš. Poď, Marian, poď. Dobrý deň. Ľalik tu. Zoldy tam, Žigo tam. Ako? Rizo, tu taky to není. Fero, tu ideš. Vyšel tam, do rohu. Sorry. Meno jaké? Sorry. Adrian, Saša. Vedľa. Nie, kláň, počkaj, tam Všetci? neviem, ste deti? Tako, mali sú deti. Nemýrte Maďar? Ďakujem pekne, poď nám. Potom pojďte tu deťom. Poďme, hop, kde máš veci? No dobre, poďme, hop. Poď, hop. Tak. Dobre, poďme, hop. Poď, no dobre. Mám modrú. No. Tak, aby si bol aj na videu, aj na kamere, tak. Ako sa voláš?
Čo, veľké zavidíš? Potom ideme na Tak,